Ale dobre. Takže, príbeh o dievčatku s tricyklom. V jednom mestečku bývalo dievčatko, ktoré milovalo knihy. Malé, veľké, obrázkové, alebo aj tie plné písmeniek. Každý deň si z nich čítalo a listovalo v nich. Tie najlepšie a najkrajšie knižky požičiavalo svojim kamarátom. Preto ráno odchádzalo z domu s taškou kníh na požičanie a vracalo sa s tými, ktoré detičky vrátili. Taška mala už kopec záplat, lebo dievčatko prenášalo ťažké knihy tam a späť. Raz večer, keď už maminka dievčatku prešívala 6. záplatu, sa ocko zamyslel a odišiel do dielničky. Celú noc sa z dielničky ozývalo klopkanie a búchanie a ráno si dievčatko pred domom našlo zvláštny bicykel. No už asi tušíte, prečo bol zvláštny, lebo mal 3 kolesá. 2 vpredu a 1 vzadu a medzi prednými kolesami bola drevená devnička. Tu, keď dievčatko otvorilo, zistilo, že je plné poličiek, v ktorých sú uložené knižky, ktoré chcelo požičiavať iným detičkám. No a tak sa v to ráno na svete zjavil tricykel, s ktorým dievčatko vyrazilo do sveta objavovať ďalšie krásne knižky. Na ulici bola celkom nuda. Stále bol len vietor a treschúca zima. Dievčatko viac ako kedykoľvek inokedy požičiavalo knižky kamarátom. Malo tam aj jednu cestovateľskú o Benátkach, ktorú si požičala kamarátka z vedľajšej ulice. A tá, keď ju prečítala, bola naozaj nadšená. Čítala som tam, že v Benátkach býva každý rok karneval. Čo keby sme si aj my na ulici spravili karneval? Keď si vyrobíme masku, môžeme sa spolu zabávať, povedala kamarátka, keď knihu prišla vrátiť. Nápad sa páčil aj všetkým ostatným z ulice. No dohodli sa, že o týždeň sa stretnú na ulici. Dovtedy si museli detičky samé vyrobiť masky. Dievčatko s tricyklom vôbec nevedelo, akú by mohlo mať masku. Malo toľko obľúbených hrdinov z kníh, ale nevedelo si žiadneho vybrať. Už sa blížil deň, kedy sa mal konať karneval a dievčatko bolo s oteckom na nákupe, keď mu napadlo. Pôjdem ja za otecka, zoberiem si jeho pracovný opasok a požičam si takú dosku a bude zo mňa otecko stolár. V deň karnevalu si dievčatko požičalo do otecka opasok s náradím a do ruky vzalo najkrajšie polienko a vyšlo na ulicu. Keď zbadalo kamarátov, muselo sa veľmi smiať. Všetci kamaráti mali vyrobené ryšavé vlasy a na vozíku v ruke alebo v taške mali kopec kníh. Ako sa tam tak všetky deti spolu smiali, začali vychádzať na ulicu aj rodičia. Aj oni mali masky profesora, kráľovnej alebo poštára. Rodičia pripravili pre deti aj teplý čaj a sušienky a tak sa všetci spolu na ulici zabávali, až kým nezasvietili prvé pouličné lampy. No a toto je veľmi zaujímavý príbeh o knihe. A ďalší deň, keď sa dievčatko ďalší deň ráno zobudilo, vybralo sa hneď s tricyklom po nové knižky do tajomného knihkupectva. Keď už bolo pri pokladni, zamyslelo sa. Odkiaľ sa vlastne berú tie knihy? Rýchlo sa na to spýtalo tety predavačky. Nuž, mne knihy nosí pán knihár, skúsa opýtať jeho. A tak dievčatko sadlo na tricykel a vybralo sa za pánom knihárom. Ja len správne poskladám listy a vlepím ich do pevnej obálky. Musíš sa spýtať tlačiara, odvetil knihár. A dievčatko teda putovalo do tlačiarne. Ja si len vytlačím na papier, čo mi pošle redaktor. Musíš ísť za ním. Dievčatko slušne poďakovalo a odišlo hľadať redaktora. Ja len skontrolujem grafickú úpravu. Texty a kresby. Musíš ísť za grafikom. On ti prezradí viac. Dievčatko opäť sadlo na tricykel a vyrazilo hľadať grafika. Našla grafičku práve pri práci na počítači. Pracovala na novej knihe s rozprávkou pre deti. Pozri, tu mám text rozprávky a tu knihy obrázky. Ak chceš vedieť, odkiaľ sú obrázky do knižky, navštív ilustrátorku.
A ak chceš vedieť, ako vznikla rozprávka, musíš ísť predsa za autorom. U ilustrátorky sa dievčatku veľmi páčilo. Mala toľko farbičiek a fixiek, rôzne vzorované papiere a obrovský stôl na kreslenie. Dievčatko sa usadilo za stôl a chcelo niečo namalovať. Ale čo také? Ja si vždy najskôr prečítam text od autora, až potom kreslím obrázky. Keď chceš, môžeme ísť spolu po nový text. Autor ho už má pri mňa pripravený. Dievčatko s ilustrátorkou išli navštíviť autora doma. Bol to bradatý deduško, ktorý na písacom stroji práve dopísal poslednú bodku. Tak, tu je moja najnovšia rozprávka o Mackovi. Môžete do nej nakresliť obrázky, povedal autor. Ale ako takú rozprávku píšete? Bolo zvedavé dievčatko. Nápady prichádzajú kedykoľvek, keď sa prechádzam alebo si umývam zuby. Dôležité je si zapamätať, čo ma napadlo a potom si to rýchlo zapísať. Niekedy svoje nápady vylepším, inokedy zostanú tak, ako mi napadli. Keď už mám celý príbeh vymyslený, napíšem ho na stroji a pošlem ilustrátorovi, aby to nakreslil obrázky. Ale do tejto knihy o Mackovi môžeš nakresliť niečo aj ty. Dievčatko sa veľmi potešilo a nakreslilo toho najkrajšieho medveďa hnedého. Večer, keď zaspávalo, bolo rado, že vie, ako vznikajú knihy. Ďalší príbeh je príbeh o našom prostredí. Dievčatko s tricyklom malo kopec kamarátov po celom meste. Rado sa s nimi hralo na ihriskách, raz na tom s vláčikom, inokedy na tom s lanovou dráhou. A dnes bolo s detičkami dohodnuté, že sa pôjdu spolu hrať. No niečo bolo inak. Veď je tu plno smetí, kde sa máme hrať? Čo sa to tu stalo? Spýtovali sa deti jeden druhého. Och, tak toto nemôžeme nechať. Všetko pozbierame a hodíme tamto do kontajnera, navrhol najstarší chlapec. Ale všetko nepatrí do jedného kontajnera. Máme takú knižku, spomenulo si dievčatko a utekalo z devničky na tricykli vybrať knižku. Spolu s kamarátmi si sadli na lavičku a prečítali si, ako správne triediť odpad. Sklo do zeleného, papier do modrého a krabičky a fľašky od džusov do žltého kontajnera. Tak poďme na to, vyhlásili, keď už mali všetko naštudované. Za chvíľočku bolo celé ihrisko vyčistené. Detičky boli so svojím výkonom také spokojné, že na ďalší deň upratovali druhé ihrisko. Potom ďalšie a pokračovali s čistením aj pri brehoch riečky. Nakoniec takto vyčistili od smetí celé mestečko. Tak a to bude na dnes všetko o Činčuháčiku. Čaká nás však ešte veľa príbehov, ešte zaujímavejších a nezvyčajnejších o tricykli. A tie si prečítame zase niekedy na budúce. Čaute!